Čím dlhšie budeš trénovať tento návyk, rozprávanie sa sama so sebou pekne, chválením, oceňovaním, nebudeš si nadávať, že nejaké negatívne prívlastky zmiznú z tvojho jazyka, tak čím ďalej, tým viac si budeš všímať, ako sa s tebou rozprávajú druhí ľudia. A to budeš vnímať teda nielen u mužov, ale v celom širokom okolí. Ty už vlastne postupne a pomaličky nebudeš dovolovať druhým ľuďom, aby k tebe hovorili škaredo, aby ťa hodnotili, aby ťa odsudzovali, aby ti dávali oni nejaké prívlastky, nejaké nálepky. A tam budeš narážať aj na také očakávania. Keď na teba majú tvoji kolegovia alebo nadriadení proste nejaké očakávania, začnú ťa hodnotiť, že niečo nerobíš podľa ich predstav, alebo niečo by si mohla robiť lepšie a jedno s druhým. Ale ty, už keď budeš zvyknutá sa oceňovať, budeš zvyknutá sa so sebou pekne rozprávať a dáš si aj tú chválu, pochváliš sa za to, čo si urobila, alebo čo sa ti podarilo, nebude sa ťa to už až tak veľmi dotýkať. Ono to bude slabnúť. A budeš postupne im aj vedieť povedať, že no ale halo, ako ja som toto predsa urobila, tak a tak, proste vedela som, prečo to tak robím, tak ako toto neberiem, proste čo mi ty rozprávaš, toto nie. A takto sa so mnou rozprávať nebudeš. A zvykni si po každej jednej úlohe sa oceniť, pochváliť sa, povedať si, že áno, super, dobre si to spravila, si šikovná, alebo som šikovná, keď to nehovoríš pred zrkadlom zrovna. Naozaj do toho skúsiť zapojiť tú emóciu radosti a takej hrdosti sama na seba, aby to nebolo iba také prázdne slova. No prázdne slovo je vždy lepšie ako nič, alebo ako nadávka. Ale keď začneš presvedčovať svoj mozog, že ty to takto máš a budeš to tak na ňo hrať, tak on ti to tak viacej uverí. A ako keby to celé tak nejak znásobí. Keď ty sa začneš oceňovať, budeš si viacej vážiť svoju prácu, budeš si viacej vážiť seba samú. A hlavne tam ide o to, že skrz tie hranice, keď ťa príde napadnúť nejaký ten iný kolega alebo nejaká kolegyňa alebo nadriadený, tak to až tak nenaruší ten dobrý pocit tvojej práce a pravdepodobne budeš vedieť aj niečo na to povedať a nejakým spôsobom sa obrániť. Budeš tam vidieť tú svoju hodnotu, aj keby to bol jeho názor, akože na teba, OK, ale ty už tam budeš vidieť tú svoju hodnotu, že čo si ty dokázala a začne sa ti tam tak postupne oddelovať ten názor tých druhých ľudí na teba. Lebo ty začneš vnímať tie veci nejak. Ty sa začneš oceňovať, ty začneš vidieť, že ale veď mám dobrý pocit z toho, čo som spravila, bolo to super. A teraz dojde niekto a bude mať na teba opačný názor, tak ty si tak začneš uvedomovať, že ale on hovorí zo svojej perspektívy, on nehovorí o mne, alebo to, čo si on myslí, nemusím ja prevzať za svoje. Začne sa ti to tam tak ozaj oddelovať, ten názor druhých ľudí na teba, že to neznamená, že on si to myslí, že ty to naozaj si. Ty už začneš mať na seba postupne svoj vlastný názor a začneš sa vnímať sama, podľa seba. A nepreberať názory druhých ľudí na seba a už nedávať ani takú hodnotu druhým ľuďom, že čo si o tebe druhí ľudia myslia. Nebudeš ani tak potrebovať príjmať to ocenenie od druhých ľudí, pretože už si ho budeš dávať sama.